Mami, mami, pozri, čo mám. Čo to je? No to sú poludrahokami. Aha. Sú až z Afriky. No to určite. Mami, mami, ja mám novú skákalku, aha. Krásne, ale koľkokrát som ti povedala, že to nemáš púšťať vnútri. Maria, už toho mám dosť. Čoho? No nemáme tu už dosť haraburt? Navyše v tom automáte je to oveľa drahšie ako v obchode. Ja viem, no. Ale keď oni majú z toho takú radosť. To je síce pekné, ale stáva sa z toho zlozvyk. Dostávať darčeky len tak je úplne nevýchovné. Ale prosím ťa, nepreháňaj. Majko, ja nepreháňam. A ty by si im mohli s príkladom. Je to plýtvanie a tie veci vôbec nepotrebujú. Niekedy by si im mohol povedať aj nie, nemyslíš? Nemusíš sa bať, že keď im povieš nie, tak ťa nebudú mať radi. Budú si ťa vážiť, budú si vážiť tie veci a ešte k tomu budú vedieť aj narábať s peniazmi. Aha, mami, No čo, ty máš novú skákalku alebo polodráhokam z Afriky? Ja... kúpil som ti kvety.